Máme otvorený nový projekt Konzola a v ňom triedu s rovnakým názvom. Trieda Konzola obsahuje rôzne metódy, ktoré budú využívať iné triedy. Ukážeme si, ako ich správne prepojiť. Najprv si vytvoríme novú prázdnu triedu. Nazvime si ju napríklad Fokus. Otvoríme si triedu Fokus v editore a pozrieme si, ako je deklarovaná. Všímame si nápis Public Class Focus. Teraz ideme tieto dve triedy správne prepojiť. Použijeme na to tretiu ikonu, spolu šípku, vytvoriť vzťah, implementuje odvádzať. Klikneme na ňu, klikneme na triedu Focus a držíme ľavé tlačidlo myši, akým sa nenachádzame nad triedou Konzola. Práve sme ich správne prepojili. Pozrieme si, ako sa zmenila deklarácia triedy Focus. Vidíme, že pribudlo prepojenie na konzolu. Takýmto spôsobom môžeme prepojiť aj ďalšie triedy.